a kúpiš to cez nejaké iné firmy? To isté? Však to len debil spraví, to nikto iný nespraví, len debil. A potom sa nafotí, koľko ušetril. Jako, kedy som to mal dať? Pred rokom, keď tam tie jamy neboli? Však čo, si už ozaj mimo? Tak tento tvoj príspevok dnešný, neúspešní kandidáti na poslancov 3 roky nič. Jako, čo som mal robiť? Hej? Ticho, bez návrhov, bez riešení, bez práce medzi ľuďmi. Ja mám robiť nejaké mestské akcie a chodiť tam? Poprvé mi ich neschválite a po druhé, ja za to neberiem plat. To, že si vyrobíte akcie a naháňate zase hlasy do volieb, to je vaša vec. Hej? Ani jeden konkrétny podnet, ako posunúť mesto dopredu. Poďme to urobiť lepšie takto. Tie podnety tam boli. Bol som aj na radnici, sedel som aj s pani primátorkou a boli aj u mňa z mesta na firme ľudia, popozerali, podiskutovali sme, boli riešenia, zrazu sa to stoplo. Tak tu nepíš takéto nezáujmy, hej, že dristy, že mám nezáujmy a hovadiny, že sa nestaram. Keď na niečo poukážem, nie. Jako aj to určite prišlo na to, čo tá cesta pod Kalváriou, čo som včera dal. Jako kedy som to mal dať? Pred rokom, keď tam tie jamy neboli? Však čo, si už ozaj mimo? Na Martina Razusa ani mesiac to není. Robili tam tie flakance s lopatkou. Ja som presne vedel, ako to dopadne, lebo proste mrzlo, večer to zasnežilo a teraz 2-3 týždne prešli a už to zase povypadalo a sú tam jamy, ako aj boli. Ale samozrejme sa to vyfakturovalo, nafotilo sa to, že jak sa to tu opravuje, čo robíme pre mesto. No vieš, taká robota, čo stojí za nič, tak to je zbytočná robota. A len sa prichádza o peniaze. A tie tvoje žvásty, čo každému rozprávaš, že tie moje lampy sú nekvalitné, čínske šmejdy, tak mi vysvetli 3 veci. Prečo tie moje lampy, keď sú také nekvalitné šmejdy, ich kupuje mesto od iných firiem? To isté, čo mám ja tu v regáloch. Akurát za predražené peniaze. Prečo? Prečo moje lampy svietia za Bilou, vedľa nadjazdu, na mravenisku, dokonca na radnici máte svetla odo mňa? Nie všetky, niektoré, ale sú tam. Tam ti to nevadí, lebo sa kúpili niekde, kde stáli oveľa viac ako u mňa tie isté veci, hej? Tak prosím ťa, netreb tu takéto veci. Je fascinujúce, ako dokáže volebný kalendár prebudiť občiansku angažovanosť. Mesto sa však nerozvíja 8 mesiacov pred voľbami. No však nie, nerozvíja sa len 8 mesiacov pred voľbami, ale ľudia dneska majú krátku pamäť. A vidíme to, hej? Takže práve pred voľbami im treba ukázať, čo sa tu deje a že majú možnosť to zmeniť. A keď to zase nezmenia, no tak potom nemajú ani právo, ani nárok na to niečo komentovať a že sa im niečo nepáči, ja to beriem. Bez návrhov, bez riešení. Boli aj návrhy, aj riešenia. Hej, bez práce medzi ľuďmi, OK, priznávam, medzi ľudí nechodím, ja nebudem organizovať akcie nejaké, hej, kde sa môžem ukazovať, variť gulaše za vaše, aby som si nahnal hlasy. Nie. Ale ti hovorím, keď zase niečo spravíš smerom ku mne, tak potom zase spravím ja. A bude to zase len horšie, horšie, horšie. Hej? A potom bude aj tá faktúrka, že koľko to stálo odo mňa a koľko to stálo mesto, za čo ste to kúpili. Hej? A to je presne, tá suma rozdielna, je presne, čo ste mohli ušetriť. Nie, len za to, že to máme tu pod nosom od Trenčanského, tak to nekúpime, ale kúpime to isté niekde inde. Hej? Tak asi toľko k tomu tvojmu dnešnému primitívnemu príspevku. My sa za našu prácu a výsledky vieme postaviť. Postav sa. Na cesty je záruka 5 rokov. Neviem, jak to máte s tými lopatníkami, čo chodia s lopatkou zasypávať tie výmoly. Ale keď to po 2 týždňoch stadiaľ vypadlo, tak sa za to postav, reklamuj to a nech to spravia na novo, zadarmo. Hej? Potom to bude dobre. Keby tebe tak doma na dvore robili, hej, a za 2 týždne sa ti to rozpadne, tak asi by si to chcel tiež zadarmo opraviť. Aby to bolo tak,
jak to má byť, pretože si za to zaplatil. Mesto za to zaplatilo? Nie. A ešte sa pozrieme na tie faktúrky, údržba verejného osvetlenia. Za 3 roky to stálo toľko peňazí, že ste mohli 1000 lámp kúpiť nových a s vašou plošinkou z mestských služieb si to vymeniť. Len na náklady toho zamestnanca elektrikára s tou plošinou. Hej? A už by ste mali toľko tisícov na energii ušetrených, že by sa to aj vrátilo. Jednoducho je to tak nastavené a proste chodí niekto na tred stĺpík 2, sem tam vymení nejakú lampičku, ktorú kúpi za 50 eur a vyfakturuje sa 3, 4, 5 tisíc mesačne. A nikto nevie, ktoré konkrétne stĺpy, koľko hodín sa vykázalo, nič. Veď to zverejnite. Výsledky, nie slova, nakoniec rozhodujú. Áno, však s toľkými peniazmi, keby som tam ja, alebo niekto normálnejší od vás, tak by sa tu spravilo 2-krát viac. Hej? Minimálne 2-krát viac, podľa môjho názoru. Lenže nie, tak nie. Mne je to jedno. Ja som tie lampy proste predal aj tak. To, že niektoré skončili tu v meste, tak dobre skončili. Ale ty si lebo si ich mohol kúpiť lacnejšie a mohol si ich za tie isté peniaze kúpiť viac.